V tomto videu sa naučíme niečo o modálnom slovese can, ktoré má až dva významy. Vedieť, keď chcem hovoriť o svojich schopnostiach alebo zručnostiach, viem niečo urobiť. Alebo na druhej strane môcť, kedy hovorím o tom, že mám povolenie niečo urobiť. No a zároveň zistíme, že jeho použitie je veľmi, veľmi jednoduché, pretože vo všetkých osobách jednotného aj množného čísla používa jeden a ten istý tvar. Poďme na to. Sloveso can používame na vyjadrovanie schopnosti, I can, viem, alebo na vyjadrovanie možnosti, I can, môžem. Má teda dva významy. Na rozdiel od väčšiny anglických slovies má toto sloveso rovnaký tvar vo všetkých osobách, vrátane tretej osoby jednotného čísla, ktoré nepriberá žiadne koncové s. Čiže I can, you can, he can, she can, it can a v množnom čísle we can, you can, they can. Ak chceme použiť sloveso can vo význame vedieť, čiže I can, viem, rozprávame o svojich schopnostiach alebo zručnostiach. Napríklad he can cook, on vie variť. We can ski, vieme lyžovať. I can drive, viem šoférovať. Všimnime si podobnosť so slovenčinou. V angličtine dávame za sloveso can vždy neurčitok slovesa. He can cook. Neurčitok cook. A v slovenčine robíme presne to isté. On vie variť, on vie a za ním ide neurčitok variť. Alebo we can ski. Za can, neurčitok ski, takisto aj v slovenčine za vieme, neurčitok lyžovať. Slovesom can vieme vyjadriť aj možnosť, respektíve povolenie, kedy I can znamená môžem. I can go home. Môžem ísť domov. They can smoke inside. Môžu fajčiť vo vnútri. Opäť si všimneme podobnosť so slovenčinou. Za can sme dali neurčitok go. To isté sme spravili aj v slovenčine. Môžem ísť domov. Môžu fajčiť vo vnútri a v angličtine to isté. They can smoke inside. Zápor tvoríme pomocou slova not, ktoré napojíme priamo na can a vznikne z nich cannot. Cannot. Nesmieme však zabúdať, že sa to píše spolu ako jedno slovo. No a za cannot nasleduje opäť neurčitok slovesa. Napríklad we cannot come. Nemôžeme prísť. You cannot leave. Nemôžeš odísť. Tuto sme videli cannot vo význame môcť, respektíve nemôcť. No a na druhej strane vo význame vedieť, respektíve nevedieť, I cannot swim. Neviem plávať. She cannot dance. Nevie tancovať. Vidíme, že vo všetkých osobách je záporný tvar slovesa can ten istý. Nič sa nemení. Je to vždy cannot. Skrátenou formou cannot je can't a bežne sa používa v hovorovej angličtine. Napríklad we can't come. We can't come. Nemôžeme prísť. I can't swim. Neviem plávať. Otázky tvoríme zmenou slovosledu, teda zamenením osoby, podmetu a slovesa can. Otázku začneme slovesom can, po ktorom bude nasledovať podmet, kto čo, za ktorým pôjde neurčitok slovesa. Napríklad can you drive? Vieš šoférovať? Can they swim? Vedia plávať? Alebo potom can I come in? Môžem vstúpiť? Kedy sa pýtame na povolenie. Can she stay here? Môže tu ona ostať? Zapamätajte si, že pri slovese can nepotrebujete pri tvorení otázok žiadne pomocné sloveso, teda žiadne do ani does.
Na otázky z can môžeme odpovedať dlhou alebo krátkou odpoveďou. Prirodzenejšie však vždy znie tá krátka odpoveď. Zoberme si otázku. Can you sing? Vieš spievať? Kladnou odpoveďou, krátkou, bude Yes, I can. Áno, viem. Dlhou odpoveďou by bolo Yes, I can sing. Áno, viem spievať. No prirodzenejšie je vždy povedať Yes, I can. Záporná odpoveď? No, I can't. Nie, neviem. Can we come? Môžeme prísť? Kladná odpoveď? Yes, you can. Záporná? No, you can't. No a to je o slovese can už všetko.